Rozmohol sa nám tady takovej nešvar. Kapitáni tímov NHL utekajú z potápajúcich sa lodí a obsadzujú s veľkou slávou rivalské jachty. Tohtoročné Free Agency sľubuje v kolotoči NHL riadny cirkus a zároveň trend, ktorý v tej lepšej verzii môže znamenať vzburu kanadských a európskych hráčov proti americkému nacionalizmu. V horšom scenári zánik kanadských mužstiev. V tomto pohľade víťazstvo Američanov na olympiáde prinieslo naozaj prelomový point. Až po mesiacoch zhodnocujeme, aké politické a vlastenecké konotácie olympiáda vlastne priniesla. Možno robím zbytočnú paniku. Dúfam, že áno. Američania vyhrali, povedzme si úprimne v celku, neboli lepším tímom, hokejovejším, ale boli ctižiadostivejší a vládla tam väčšia súdržnosť. Ak Kanada nevyhrá v Kanade kanadský pohár, môže to pre ňu byť zásadná porážka. Nie len tá športová, ale pekne po poriadku. Ja som len obyčajná Zamboni, ale pocit zodpovednosti a lojality mám v sebe pevne zakorenený. Ak ťa tým draftuje, dá ti šancu a ty podpíšeš na neviem koľko rokov, som asi stará škola, ale očakávam, že budeš chlap a svojmu slovu budeš verný. Predtým urobíš, za čo si sa upísal. A potom si urob, čo chceš. Vzájomne si poďakujeme, spoločne sa vyfotíme na briefingu a keď k nám prídeš hrať so svojím novým tímom, nahráme ti dojemné videjko počas druhej commercial break. A všetci budú spokojní. Ale buď chlap a dodrž svoje slovo. Ak niekto požiada o výmenu, môže byť za tým všetko možné. Ale nie je náhoda, že zajačie úmysly majú práve členovia amerického tímu. Začal to ešte pred olympiádou Quinn Hughes, pokračoval Larkin, teraz mladší Tkečak. A uvidíme, čo urobí Matthews, Werenski či Holibak. Charlie McAvoy ešte zatiaľ podozrivo mlčí. Navrhujem založiť nový klub na Floride, napríklad v Jacksonville. Teple, bez federálnych daní a dajme mu názov, ja neviem, American Captains, v skratke US Cats. Celý tím amerických reprezentantov sa tam presťahuje, kapitána nebudú mať, lebo bude všetko všetkých a po práci budú Tkečakovci namiesto reportérov spoločne robiť s hráčmi podcasty. Narýchlo som načrtla, ako by mohlo vyzerať ich logo. A teraz vážne, kde sú časy, keď gréckeho Edmonton vytradoval do LA proti jeho vôli? Tie časy sa už nevrátia, lebo ľudia a životná filozofia sa mení. Vo svete už nefunguje rozdelíme sa, pomôžeme si, spravíme to spoločne pre spoločné dobro, nejaký kompromis nájdeme, ale dominuje tu ja chcem a ja to dosiahnem. Od spoločného záujmu k záujmu jednotlivca. V tomto smere naozaj klobúk dole pred Nikolajom Ellersom, ktorý si odrobil vo Winnipegu, čo mal, a šiel odum dál. Klobúk dole a pukerle pred stálicami klubov ako Crosby, Ovečkin, Josi alebo aj chudák Stamkos, ktorý nechcel Stampy, ale klub ho vytradoval. McDavid to spravil na pána. Podpísal som, odohrám, väčšinou sezóny okolo 100 bodov, potom znovu podpíšem síce na kratšie, zľavním a uvidí sa, čo bude ďalej. Ešte sa po kluziskách premávajú skutoční chlapi. Vážne podozrievam Bradyho Tkečaka z neserióznosti. Čo sa stalo, že fanúšikovia Ottavy najskôr na Matthewa, keď príde hrať s Floridou do Ottavy, pokrikujú Brady is better a potom na svojho kapitána bučia. Za všemocné nezhody v kabíne sa dá zakryť všetko, ale si kapitán, tak s tými nezhodami niečo urob. Nevyvolávaj ich. Osobne si myslím, že Ottave sa dobre stalo. Šabot je Kanaďan, prevezme Cčko a v Ottave nech angažujú kanadských hráčov alebo európskych hráčov, ktorí si budú vážiť ponúknutú príležitosť. Čo za časy nastanú v kabine Panthers nevedno. Aký vplyv tam už teraz má Matthew, keď z jasnej tímovej priority priniesť brankárskú jednotku, sa stane trade na trase Tkečak. Hegemónia bratského dua bude zrejmá. Obstojí Saša Barkov? Na jednej strane kombinácia
Kečakovci, Bennett, Marchand, Greer je šialená. Už len Wilson a máme zoznam Markmanov a Kvádov kompletný. Takíto chlapi na jednej strane vedia byť verní, ako krvilačné psy budú držať pokope a to je dobrá správa pre Floridu. Lenže ja som kantor a priznávam, že mám rada od žiakov ojedinelé provokačné otázky, ktoré ma vždy posúvali. Ale v triede, kde má polovica žiakov zníženú známku zo správania, tam by som učiť nechcela. Dúfam, že ešte stále sa bude hrať na góly a nie na zlomené čelusti a polámané rebrá. Svojho času, keď na tribúne na Miami sedelo 5,5 človeka, som Floridu milovala. Teraz je dom plný, ambície veľké, ale nemám rada provokatérov a zákerníkov. Férovú bitku áno, ale neviem si predstaviť prvý vzájomný duel s Tampou. Alebo viem? Ak by to bola férovka, tak sa na ňu teším. Ale s týmito ingredienciami sa dá namiešať len pekelne horký koktejl, ktorý vás nečakane omráči. A čo tak play-off prvé kolo alebo druhé s Tampou alebo proti Otave? Môže to byť zaujímavé. Čo však môžeme v NHL očakávať ďalej? Že sa Jersey zbaví Hischiera, aby uvoľnil miesto Larkinovi? Lebo pre Quina Hughesa sa už miestečko v Jersey rysuje. Zaplatil za to Šimon Nemec, ale snáď sa mu aj dobre stalo. Nech to s Kíkom a Samom v Alberte poriadne roztočia. Prajem mu, aby bol prvým bekom. Záver je jednoznačný. Nastáva nová doba NHL, v ktorej fanúšik je rukojemníkom. Nezávidím tým fans z niektorých miest, ktorí svoj tým milujú a idú za ním. Myslím hlavne na mestá v Kanade a na mestá, kde nie je taký veľký hokejový trh. Čo ja, Európanka, ja si môžem prelietavať z týmu do týmu. Ako sa s týmto trendom vysporiadať? Carolina nám ukázala ako na to. Treba angažovať nie jedného, ale viacerých takých brandamúrov po všetkých mestách v Kanade, ktorý by za svoje mesto dýchal. Nechal by tam všetko. Svojich hráčov by presvedčilo svojej filozofii, priviedol ich na trón a na chvíľu odvrátil pozornosť od velikánov. Začína to všetko od jedného schopného a nadšeného človeka. Psohlavci, vzbúrte sa.